Správca zálohového systému v spolupráci s Fakultou chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity a recyklačnými spoločnosťami General Plastic a Greentech Slovakia spustil nový výskumný projekt. Jeho cieľom je zefektívniť recyklačné procesy PET plastových materiálov. Nachádzame sa v laboratóriu spracovania polymérnych materiálov, čiže v jednom z laboratórií, kde sa náš vedecko-výskumný projekt vykonáva. Do projektu sme sa pustili v roku 2025 a je to hlavne kvôli tomu, aby sme zistili, ako vlastne celá recyklácia PET fľaš u nás funguje, či je ten proces nastavený správne a hlavne ide o to, aby sme zistili, či tie recyklované fľaše, ktoré sa dostávajú na náš trh, či majú požadovanú kvalitu a či sú naozaj použiteľné znova nie len 1, 2, ale možno 5 krát. Skúma sa, že či sa dá vyrobiť z recyklovaného materiálu nová fľaša, skúmajú sa jej vlastnosti a skúma sa jej kvalita, kde požadujeme to, aby tá kvalita materiálu bola rovnaká ako nerecyklovanej plastovej fľaši. Treba si uvedomiť, že PET fľaša, keď sa recykluje, tak jej vlastnosti sa určitým spôsobom menia. My musíme zistiť to, ako sa tie vlastnosti menia a následne musíme spolu aj s recyklátormi a spolu so správcom zálohového systému nastaviť ten recyklačný proces tak, aby zmeny kvality materiálu boli minimálne, najlepšie, aby neboli žiadne a aby sme mali istotu, že ten materiál bude aj v budúcnosti, aj po viacerých recykláciách bez problémov využiteľný. Momentálne moji mladí kolegovia skúmajú, či materiál je spracovateľný, je viacnásobne spracovateľný a tým pádom recyklovateľný. Momentálne máme za sebou prvý rok výskumných aktivít. Už máme pripravený vedecký článok z doteraz vyskúmaných vedeckých cieľov. Zistili sme, že ten materiál je recyklovateľný, avšak niektoré vlastnosti materiálu sa menia, ktoré ďalej budeme publikovať, pomocou čoho následne či už vedci, ale takisto aj priemysel bude vedieť nastaviť tie procesy recyklácie tak, aby materiál bol aj ďalej, ako som už spomínal, 1, 2, 3, možno 5 krát využiteľný. Recyklácia PET fľaš na Slovensku funguje veľmi dobre, že sa vracia k recyklátorom až nejakých 90% všetkých vyrobených PET fľaš, pričom tie PET fľaše majú veľmi dobré vlastnosti už aj po ich recyklácii. Tie vlastnosti sú po prvom recyklačnom cykle úplne porovnateľné s bežne vyrobenou PET fľašou z primárneho tzv. Panenského polymérneho materiálu. Budeme vedieť v budúcnosti nastaviť či už legislatívne odporúčania a pravidlá, ako PET fľaše recyklovať. Pre recyklátorov budeme vedieť pripraviť nejaké optimálne riešenia, ako majú s tým materiálom narábať, ako ho spracovávať, aby dosahoval kvalitu bežných, nerecyklovaných PET fľaš a pre bežného spotrebiteľa chceme najmä ukázať to, že recyklovať sa oplatí, že recyklované fľaše sú ďalej využiteľné a že naozaj to má ekonomický, ale aj ekologický prínos aj pre jednotlivca a aj pre celú našu spoločnosť. Bol som sám prekvapený z toho, akí boli študenti aktívni pri pracovaní na danom vedecko-výskumnom projekte. Má to pre nich niekoľko výhod. Jednak je to, že sa môžu zapodívať ekologickými úlohami, recykláciou, čiže témami, ktoré sú momentálne veľmi populárne. A takisto to vedie k ich budúcemu či už výskumnému rastu, ale takisto aj rastu v rámci priemyslu, čím budeme budovať ďalšie kapacity, ľudské kapacity ohľadom recyklácie plastových materiálov na Slovensku. Momentálne nie je veľa spoločností na Slovensku, ktoré by priamo investovali do výskumu, preto sme veľmi radi, že do podobného výskumu sme išli, že nám bol ponúknutý zo strany správcu zálohového systému. My sme aj do budúcna otvorení ďalším takýmto vedecko-výskumným aktivitám, či už priamo s recyklátormi, alebo takisto aj s inými spoločnosťami, ktoré sa zaoberajú plastovými materiálmi, či už na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ja som tomuto projektu veľmi pozitívne naklonený, najmä z jeho ekologického prínosu. Každý občan vyprodukuje ročne okolo 200 PET fľaš, čo je obrovské množstvo a vzniká z toho veľmi veľa plastového odpadu. Ten plastový materiál je veľmi potrebný, bez neho si už ďalší život nevieme predstaviť, ale musíme s ním narábať rozumne, musíme vedieť, ako ho čo najdlhšie využiť
aby sme našu Zem ďalším generáciám predali aspoň v tak dobrom stave, ako je momentálne. Ja celý svoj profesný život sa zaoberám ekologickým správaním alebo ekologickým zhodnotením plastových materiálov, čiže pre mňa je táto téma veľmi dôležitá. Pevne dúfam, že do budúcnosti zlepšíme nejakým spôsobom možnosť recyklácie takýchto materiálov, aby ich životnosť bola čo najdlhšia, aby sme využívali čo najmenej fosílnych zdrojov a aby sme dokázali čo najviackrát recyklovať takýto materiál, a to tak, aby bol bezpečný. Určite ochrana životného prostredia a znižovanie plastového odpadu je moja srdcovka.